Zdravím, moje meno je Matej a myslím, že je konečne čas vám bližšie predstaviť veliteľa Torchwoodu 3 Jacka Harknessa. V prvom rade varovanie, toto video bude obsahovať veľa spoilerov zo seriálu Doctor Who a Torchwood a preto pozerajte na svoje riziko. Respektíve nebude ich obsahovať až toľko, pretože sa im posnažím vymedziť, ale radšej to kúkajte až keď dopozeráte Torchwood a doktora ako takého. No, aby sme začali pre začiatok, toto bude dosť dlhé video, takže v prvom rade, aby sme si to ujasnili, Jack Harkness nie je jeho pravé meno, to ukradol vojakovi z druhej svetovej vojny, ale má aj množstvo divných prezývok ako Tvars Bow, James Sangster, James Harper či Owen Harper, ale jeho skutočné meno je Javik Piotr Tane. Bol to v prvom rade časový agent, neskôr bývalý časový agent, keď presedal na kompaniona 9. a 10. doktora. Jack je proste aj jednoducho úžasný a hneď keď ho uvidíte, si ho jednoducho zamilujete. Rozhodol som sa ale, že tu nebudem dávať veľa informácií zo seriálov, pretože by sme tu boli na 5 hodín, ale skorej sa budem venovať tým postranným činnostiam. Jack sa narodil niekedy v roku 5094, veľa času trávil s jeho otcom Franklinom a jeho bratom Grayom hraním kriketu na plážovej oblasti Beauchene Peninsula až do doby nájazdu vlastne nejakej neznámej rasy na jeho domov, kde sa mu Gray stratil a respektíve on zakopol, Gray sa mu vyšmykol a na túto spomienku teda s bolesťou hlboko zle spomína a preto si ju zakopal niekde úplne do kútku duše. Následne sa prihlásil na časovú agentúru, kde ho tak nejako nazývali Tvars Bow. Jednou z jeho prvých misií ako časového agenta bolo bojovať s navigátormi a potom na čiernom trhu získať časový ničiteľ Monstorm, ale prehral ho s párom vrajtosaurských žoldňakov, s ktorými sa neskôr potom vyspal, pretože je to Jack. Potom pár rokov žil ako mních, asi mu to vyspanie so žoldňakmi neprospelo. Každopádne bolo to niekedy v 17. storočí, kde sa živil pod menom otec Julian Horst. Neskôr sa prehlbil vzťah medzi Jackom a Johnom Hartom a tak okrem istej misie sa vybrali čeliť aj horde plačúcich anielov. Nakoniec opustil časovú agentúru a zbytok s čulskou loďou poznáte z doktora, pretože potom sa s ním rozhodol trochu pocestovať. Následne bol strelený dálekom, Rose ho oživila, ale doktor ho nechal na satelite 5. Už vtedy vďaka zlému vlku nesmrteľného, takže aj preto je táto postava tak veľmi ikonická. Pri niektorých postavách to stráca jeho akoby zmysel, ale pri Jackovi to tak proste nie je, pretože on je proste úplne najlepšia postava, pretože má skvelý humor a tak. Následne sa na rok usadil na Zemi, ale nakoniec sa rozhodol použiť Vortex Manipulátor a skončil v Cardiffe v roku 1869. Neskôr po pár zmrtvých vstaniach začal robiť v Torchwoode a k jeho misiám patrí napríklad zničenie HMS Hades a následne mal tú čest slúžiť v Londýne, kde porazil mimozemšťana, čo sa živil mladosťou Londýnčanov a takisto si našiel čas aj pre kráľovnú Viktóriu. Neskôr vyšetroval zmiznutia na Tiger Bay, kde sa ľudia menili na nosadcov a odhodil objekt 1 do trhliny, pretože tento pravdepodobne spôsobil. Následne pôsobil v Torchwoode India, ktorý bol onedlho samotným Jackom aj na dobro zavretý. Potom si vybudoval Torchwood 3 podľa jeho predstav a ako prvú si zamestnal Susie Costello a neskôr zrekrutoval Toshiko Sato z väzenia Unitu, potom sa k ním pripojil Sebastian Vaughan na chvíľu. Potom od nich Yvonne s pomocou Rajesha ukradla drávinský skener. Následne po istom incidente zrekrutoval aj Owna Harpera a po bitke o Canary Wharf si vzal na starosti aj Ianto Jonesa. Následne Jack poprežíval množstvo dobrodružstiev so svojím tímom v Torchwoode 3 a vlastne takisto trochu pocestoval aj spolu s doktorom a Martou, kde zažili tiež veľa výbušných a zaujímavých dobrodružstiev. V roku 2009 oživil Susie Costello po druhý krát a následne sa pozeral aj na jej konečnú finálnu smrť. Je škoda, že toto nebolo v seriáli, pretože by som si to užíval spolu s ním.
Následne si užíval život po baroch a tak keď boli pod útokom od matky Nič, ktorú sa mu podarilo zneškodniť s Alonzovou pomocou, ktorého neskôr stretol aj sám doktor, následne prišiel potom tzv. Zázračný deň alebo Miracle Day a potom to sa Jack opäť stiahol do úzadia a išiel na dovolenku na svet Kotera Paulínyho. Následne mu Unit skonfiškoval jeho časový manipulátor a Jack bol odnesený Adamom Mitchellom spolu s ďalšími kompaniónmi. Následne si po rokoch užil zase nejaké to dobrodružstvo s Gwen a Rhysom a pocestoval so skupinkou zvanou Ice Maiden. Nuž a to by bolo z jeho ciest asi všetko. Pevne dúfam, že sa dočkáme Jacka a obnovenia Torchwoodu už v 13. sérii Doktora. A keďže ste dopozerali Doktora určite, ak nie, tak toto vypnite, pretože na konci bude jedna scénka, ktorá je tak trošku spoiler, ale to je jedno. Každopádne ďakujem vám, že ste si dopozerali toto video, ak sa vám páčilo, dajte like a proste dajte odber a tak, všetko to poznáte. A uvidíme sa pri nejakom zase ďalšom videu, takže majte sa.